Ale nazdar, vítajte pri ďalšom videu. Dneska som tu zasa z Daisy Reel, alebo ako sa volá. Dík, že si pozdravil, a sme tu pri Minecrafte Bedwarsoch. Hádam, že sa nám to podarí vyhrať. Prosím, už sme mali jeden pokus. Prehrali sme hneď na začiatku. Spadol som. Taký. Dori ti hneď fail, to není možné. Dobre, koniec videa. Nie za to, že sme noobi, ale... Tak našli nás, hej. No, vieš čo, ja prvé obstavím tú betku, a s vlnou to obstavaj radšej, hneď. Tak ja idem si len 8 si naťažím. Dobre, naša taktika 5, je viete aká? 6, Mark 7. TV, drž hubu, Mark TV pôjde na diamanty, ja obstavím betku. A potom rašneme na ostatné týmy. Dúfam, že hovorím zrozumiteľne. Vieš, že to bude ticho, ultra... Nepíšte. To je ultra cringe, to viem, ale tá... Čo s tým narobím? Ideme na to. Takže nemám ani jeden diamant, dobre, ale idem rašnúť na... Zdravím vás pri ďalšom Minecrafte. A kto urobil? A dneska to bude diel Minecraftu. Čaute! Počkaj, ja obstávam betku, nechaj ma. Ja mám taký pocit, že tí Blue chcú zomrieť. Videl si, ja som spadol. Ježiš, ty si taký nožený, zle z teba. Som skočil sám dole. Viete, mám prebindované nastavenie, takže mám to tak, ako to majú normálni hráči, doteraz som to mal na opačných tlačítkach. Tak no. Teraz ale vyhrával som so 100 killmi v kuse. Nemám ani jeden, ale dobre. Čo nemáš ani jeden? Nemám si ani jeden kill, takže dobre. Na. Daj mi goldy. Aké, keď nemám? Jaj. Ti aj keby mám. Čo mám? Treba mi 2 goldy. Nejdeme na blúra šnúť, Marko. No veď na to mi treba asi goldy, nie? Ja mám 2 dí, aha. Už len jeden gold, nemáš jeden gold. To čo je? Teraz sa ti spawnli. Nice. Možno potrebujeme aspoň také tie väčšie veci. Ježiš, to sa dlho spawnujú tie... O, diamant sa mi spawnujú, som nevedel o tom. Naš máš to TNTčko, na to by sme vyhrali? No. Počkaj, Kuzmaru. Mark TV. Kúpi the trap. A nemáš na takú vlnku pri sebe? Mám dva staky. Tak kus obstavaj betku, prosím ťa. No určite, ja už som na nich. Nemyslíš vážne. Ta čakaj na mňa. Na čo? Není žik bez mňa. Bez oceáni na krok. Počkaj, idem. Dobre, majs, môže majs. Dobre, máme tu železomeč. Ale... Teraz nechod, lebo to bude vidieť. Už ide na mňa, počkaj, ty ozhoď. A zhoď ho. Pekne. Má tam TNTčko, zmič! Vidím. Zabil som to, nice. Je po betke. Nice, pekne. Zabili ma, ale to je nevadí. Oni nás raštú teraz, bacha na to. Persi, chápeš, oni obstávajú betku. Dobre, to mi je, to dobre, to nič. To nič, to sa nebojí proste proti ním. To bude easy win. Ja mám TNT. Môžeme ísť. Ešte ní, Maru, poď sem. Ja už idem. Ní, potrebujem 2 dia, či 3 dia, či zlata, či čo to je. Ne, nechoď. Pozeraj, ako ho zhodím. Spadol, on má asi oný. Keby tam je diera, tak by si ho zničil. Ja ti hneď idem. Spadol ni, svinia. Ja nejdem zomrieť, ja tu budem kričiť to. To má je. Dobre, on není doma, ja idem sa robiť, že idem rašlo, ty ho zhodíš. Bacha, on ťa vidí, už ťa vidí. Ani jeho jeden zabil. Ja mám pol srdiečka, lebo ja neviem, ak to funguje tá fyzika v tejto hre, Maro, lenže mňa zabil proste skoro vlastný fireball. The real Daisy. Potrebujem rýchlo. Nice. Mohli by sme ísť na dia. Čo kúpim? Ja som na Emeraldu. No na to myslím, dorite, ja sa to milím, lebo ja kúkam teraz tie videá, vieš, z tých toho. Dobre, idem tam. Mám diameč. Pekne. Nemáš aj mne? Ni. Kľuda. Ešte sa musím dostať domov. Tak to tu je. A kde?
je. A to si ty, nice. Tu je zničená cesta, bacha, bacha, tam je zničená cesta potom. Kýbek, Lukáš! Veď, tu som. Ja, nie, ja mám emeraldy! No, ale si idem rýchlo domov, mám HPčku. Si rád? Hej. Že si moje rytí brat, ja. Ale také vtipne idem rozprávať. Ide znova, fialový ide. Bacha, fialový ide. Dobre. Idem rýchlo domov. Kúp diameč a príď sem. Hej. On už je tam pri nich, ja budem sa robiť, že ho nevidím. Materiály. Chápeš, on išiel na blue zničiť im onu betku. Tam tým, čo sme už zničili, vieš. On sa videl skrampáčovať. V česti máš železána, aby si vedel lepšie ostavať betku a máš také materiály. Jeden spadol. Druhý po tebe strelil fireball a zomrel si. Fúúú, si ich zabil. Hodil, ja som mal také veci! Oni spolupracujú s Redmi. Ale nevadí, Red na ňu zautočil. Dobre, mám lúky, neboj, neplač. Už je o chvíľku po ňom. Už sa tam spawnujú aj emeraldy, si myslím. Hej, už máme. Ticho už búc. Ach, sam. Uj. Bože. To není dobré pre video a pre divákov našich. Budú plakať za tvoje knúbstvo. Čo sa ti stalo? Ale no. Koho mám ich zabiť? Pán nepriateľo, prečo je taká zničená táto cesta? Lebo ten debil házal fireball. Vieš čo, kúpim tohto. Aha, my už žijeme iba dvaja, kúpim toho veľkého železomoného človeka, vieš. Dobre? Také dobré veci. Prečo pádaš, čo sa ti ľudí? Stávam sa na strede a o chvíľu mi to lagne a som spadol dole. To určite dáky retard ma hekuje. Daj mi veci dáky. Aha, dobre, mám meč. Neboj, sa už sa spawnujú rýchlo veci, takže... Mám aj healku, takže v bejske nás tak ľahko nezabíja. Toto kúpme, neviem. Ooo, toľko veci tu je. Bacha, niekto ide. Niekto je pri nás. Nie pri nás, ale... u žltých, či čo to boli vedľa nás. Dobre, mám aj diameč. A pri ktorých, už vidím. Mám lúk, neboj sa. Vidíš ho tam? A to už sú iba pinky vedľa proti nám. Hm. Ale oni zničili veľa, ich nechú tam zoberiem si. Aha, si mi skoro povedal. A tam nič tam veľa vecí nebolo, takže... A koľko máš oných emeraldov? Treba nám dia veci. 3. Vieš kvôli čomu, lebo oni majú už full diak, pozerám, a my hovno máme. Tak ja si idem šetriť. Kúp si to rýchlo. Nemôžeme takto ľahko zomrieť. Dám anti-TNT, ne, pre postavenie, ale... To je také mŕtve teraz tento let's play kúsok, ak môžete vidieť, lenže ono sa to ťažko rozpráva aj k divákom, zároveň hrá z Mark TV. A toto je hodne sústredenia na túto hru, proste. Dobre, anti-TNT, obklad. Už máš dia, veď si či ešte nie? Ešte nie. Idem na dia. Koľko ich tam je? 7, GG. Ešte jeden mi treba na upgradenutie. Mám dia veci. Čo máš dačo, čo mi ostalo? Nevadí. V česti máš dačo, čo mi ostalo. Kúkaj ten... Čo si idem kúpiť? Nechaj mi teraz, neber mi one veci. Ja si kúpim knockback. A asi si ho dám na dvojku, aby som ho vedel kliknúť myškou ľahší. Dobre, nájsť mám dia veci. Jabka si kúp. Jablčko, jablčko. Mám 4. Počkaj, to si aj ja kúpil, lebo ja nemám iba jedno. 5 jablk. A rovno aj zjezd jedno, už mieli na mňa, mám Ender Perlu. Mám ísť domov? Hej, a ty kde si vlastne? Na head. Kde head? Head. On má Ender Perlu, ja vidím, ako ju má v ruke. I on má firebally. Skoro ma zabil do ryti. Nice fireball, mi ideš machrovať.
Skoro spadol. Jsi doma? Je tu asi. Jsou mrtví, jsou mrtví! Jsem ti ovržil na firebally. Dobre, mám 3 v muzíkoch. Idem ho zničiť drveným mečom. Nemáš také veci, čo mi pomôžu? Na, tu ti dám. On má strašne veľa fireballov. Ja mám veľa ž... Ja som si už myslel, že som jedného zhodil. On sa zabil sám! Ako nezabil, ale poškodil sa. Trafil som ho. Teraz uvidí, čo je to Ender Perla. Nerob, Varo! Oni sú tam dvaja. A zomreš. No a tam ich sú aj piati. Ale prídeš, už sú, Varo, no, nedal tam mi. Ne, chodieť stade. Chodieť! Pozeraj, chodieť! Nevadí. Pozri. Zomrel. Ide ďalší. Je po mne. Není, dobre. Pozri, ako zabijú tí oni. Nestihne to zabiť. Oni nám nezničili metku! Rýchlo to obstávaj niečím. Aj, toto je ten pocit, keď na nás proste... Videli ste to proste, toto je ten taký pocit núbstva. Naj, skúpim ďalšieho oného železa mena. Si dosrali, toto nemali urobiť, vieš o to. Kúpim si lúk s pančom. Dá, a je tu taký admin, čo nás sleduje a ničí nám bloky, vidím to. Normálne vidím, ak sa začínajú ničiť bloky. Hej. Hej. Počkaj, to zistím hneď. Není tu. Buď má to invisible mod, alebo máš vysoký ping. Á, zase tu. Ups, to som nechcel. Bože! Mám sa kudy... Firebally, bacha. Mám ešte 2 mužíkov. Sú tu. Teleportoval sa. To je dobre. Poď sem, pod. Nerob. Pod dole, poď sem, kde som ja. Rýchlo. Uvidíš. Zas ich zabijeme tak, ak teraz. Dáva TNTčka, alebo čo robí. Poď sem, dobre. Ne, nechod za ním ani. TNTčko ti ublíži. Rýchlo obstávať, iba betku stačí. Teraz si kúpim čisto jablka. Vieš čo, kúp si 2 fire one, ender perly. Tie použijeme pri najhoršom, dobre? Lebo i tak je bad destruction jo, zo pár sekúnd. Mám jedného mužíka ešte, kúpim si ešte aspoň 2. Vtedy som mal 3 a to som ich... Počkaj... Firebally. Nemusíš už zostávať 3 sekundy. Poď heď stade, ale... Dobre, poď sem. Tam ten nech zhorí, ten fire mužík. Daj mi všetky irony. Všetky irony, čo ale mám. Ale irony potrebujem na oný fireball. Ja, aj ty máš... Počkaj, kúpiť si firebally. Dobre, tu máš. Dobre, mám ďalších 2. Ja mám 17 jablk, Maru. A v kuse jedz jedno jablko, v kuse. Ja môžem zhodiť. Keby sa mi ho podarí vtedy zhodiť, joj. Vieš čo, mám knockback stick, takže... On išiel dať hejt, takže dávaj si bacha, aby
Ne, že nás pojedu Maro z druhej strany. Neurobíme... Bacha, on na koho utočí, oni tento. Neviditeľný. Invisible má. Ale to je ma na zo pár sekúnd. Vieš čo, nasral ma. Poď hej, poď sem, kde som, ja tu si bezpečil, lebo tí toho vidia. Tu je. Kde je? Tu čo, on nemá reky? Invisible má, kúp si to aj ty. Ty ho zabíjaš. A čím? Tak asi tu je ten admin, máš pravdu. Lebo oni sú, nemôžu. Pink iba jeden žije dokonca. Že by to je on? Pochybujem. Vieš čo, kúpim si aj ja Invisible. On jedá čo, to, či to ty ješ? Má, ja ho vidím. Máš Invisible? Nie, to osvietím, lebo som si dal regeneráciu. Daj si, kúp si Invisible. Vidno ti Brnko aj tak. Ale ty ma vidíš, ale nepriateľa, veď si videl, ako hitoval, kto ho hitoval by okrem teba. Ale Brnko ti vidno, aj keď máš Invisible. Aj on mal Brnko, nechápeš, on sa nedá dať dole brnenie. Dobre, toto musíme vyhrať, pozri, keby si videl, koľko mám fireballov, 8 normálne. A ja mám 9. On nás nevidí teraz. Nakoľko to ešte mám? Už by to došlo. A vidím, Pozrite! Vieš čo, sa portím, ja mám Invisible. Nestrieľaj teraz. On ma nevidí. Nemám Invisible, som to... Ale vidia, som to vypil. Neže zomreš. Ja idem na ňo z druhej strany, čakaj. Nerašuj to na ňo. Kde zmizol? Nice! Vyhrali sme, nice. On ešte strieľal firebally, chudák. Jajs, vyhra, videli si diváci, jak sa to hrá. Konečne. Že sa s vami rozlúčim. Čaute. Čau.